Upozornění na meškání vlaku. Rýchlik 609 Tatran, smer Žilina, Poprad Tatry, Kisak a Košice. Pravidelný odchod 16 hodín 15 minút. Bude z prevádzkových dôvodov meškať asi 10 minút. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Za vzniknuté meškanie sa ospravedlňujeme. Upozornenie na meškanie vlaku. Osobný vlak smer Bytča a Žilina, pravidelný odchod 16 hodín 22 minút, bude z prevádzkových dôvodov meškať asi 10 minút. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Za vzniknuté meškanie sa ospravedlňujeme. Osobný vlak zo smeru Žilina, ktorý pokračuje smer Nosice, Púchov, Dolné Kočkovce, Beluša, Hladce, Košeca, Ilava, Dubnice nad Váhom, Trenčianska Teplá, Trenčín, Opatová, Trenčín a Trenčín. Zlatovce, pravidelný odchod, 16 hodín, 27 minút, príde k nástupišťu 2, koľaj 4. Rýchlik 609 Tatran zo smeru Bratislava, hlavná stanica, ktorý pokračuje smer Žilina, Vrútky, Kraľovany, Ružomberok, Liptovský Mikuláš, Štrba, Poprad Tatry, Spišská Nová Ves, Margecany, Kisak a Košice. Pravidelný odchod 16 hodín 15 minút, príde k nástupišťu 1. Za Rušňom sú radené vozne druhej triedy číslo 8 až 5, vozne druhej triedy so službou pojazdná úschovňa Batožín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 4 a 3, vozeň druhej triedy pre cestujúcich s deťmi so zdvíhacou plošinou na prepravu imobilných cestujúcich a so službou pojazdná úschovňa Batožín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 2, reštauračný vozeň, vozeň s prémiovými kupé 1+, číslo 101 a vozeň prvej triedy číslo 1. Upozorňujeme cestujúcich, že vozne prvej triedy sú povinne miestenkové. Stanica Považská Bystrica. Osobný vlak zo smeru Žilina, ktorý pokračuje smer Púchov, Trenčianska Teplá, Trenčín a Trenčín. Zlatovce, pravidelný odchod, 16 hodín, 27 minút, prišiel k nástupišťu 2, koľaj 4. Stanica Považská Bystrica. Rýchlik 609 Tatran zo smeru Bratislava, hlavná stanica, ktorý pokračuje smer Žilina, Poprad Tatry, Kisak a Košice. Pravidelný odchod 16 hodín 15 minút, prišiel k nástupišťu 1. Rýchlik 609 Tatran smer Žilina, Poprad Tatry, Kisak a Košice. Pravidelný odchod 16 hodín 15 minút, stojí pri nástupišti 1, pripravený na odchod. Osobný vlak zo smeru Púchov, ktorý pokračuje smer Považská Teplá, Plevník, Trienové, Predmier, Bytča, Dolný Hričov, Horný Hričov a Žilina. Pravidelný odchod 16 hodín 22 minút, príde k nástupišťu 1. Osobný vlak smer Púchov, Trenčianska Teplá, Trenčín
a Trenčín. Zlatouce pravidelný odchod 16 hodín 27 minút stojí pri nástupišti 2, koľaj 4 pripravený na odchod. Stanica Považská Bystrica. Osobný vlak zo smeru Kúhov, ktorý vyhraje své. Na pravidelný 16.22 minút prišiel k nástupišťu 1. Osobný vlak smer Bytča a Žilina, pravidelný odchod 16 hodín 22 minút stojí pri nástupišti 1 pripravený na odchod. Regionálny rýchlik 716 Považan zo smeru Žilina, ktorý pokračuje smer Púhov, Trenčianska Teplá, Trenčín, Nové Mesto nad Váhom, Piešťany, Leopoldov, Trnava, Bratislava, Vinohrad a Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod 16 hodín 47 minút príde k nástupišťu 2, koľaj 4. Za Rušňom je radený vozeň prvej triedy číslo 1, vozeň druhej triedy pre cestujúcich s deťmi so zdvíhacou plošinou na prepravu mobilných cestujúcich a so službou pojazdná úschovňa Batožín, predovšetkým bicyklov číslo 2, vozne druhej triedy so službou pojazdná úschovňa Batožín, predovšetkým bicyklov číslo 3 a 4 a vozne druhej triedy číslo 5 až 7. Upozorňujeme cestujúcich, že vozne prvej triedy sú povinne miestenkové.